teraz vám chcem ukázať tzv. Set kompletku. Toto je komplet pre Volvo XC90 2025 ročník. Je to 7-miestna verzia tohoto auta. Takže máme tu dva predné koberce pre šoféra a spolujazdca. Potom tu máme celú druhú radu kobercov, spojenú, zakrýva aj tunel. A máme tu potom ešte aj tretiu radu koberčekov do tretej rady, taktiež všade s druhou vrstvou odnímateľnou. Takto nejako to vyzerá. Následne si potom ešte zákazník objednal koberce do kufra. Objednal si nie základné Classic, ale tzv. Premium, ktoré idú aj po bokoch v kufri. Preto tá rohož tu napríklad není v kuse, pretože aby vedel zákazník používať tretiu radu sedadiel, tak on musí v podstate, ako keby v tom kufri, vedieť samostatne každú tú sedačku zdvihnúť, preto je to takto rozdelené. Hej, on si vie krásne jednu, aj druhú potom zdvihnúť podľa potreby. Takto je to vlastne s tými bokami, krásne ešte aj chrbty zadných sedačiek sú takto potom pozakrývané. Taktiež si ešte objednal aj boxíky do kufra, L-ko a M-ko, sú to vlastne takto vyzerajú. Vie si tam uložiť naozaj čokoľvek, od povinnej výbavy, škrabku na okno, vody, topánky, proste čokoľvek, aby mu tu nič nerezonovalo v aute.